Vítajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a dnes to bude o tom, ako sa po odhalení detektíva Grycea začína lámať celý prípad a s ním aj istoty všetkých zúčastnených. Ak chcete počúvať Knižné poklady bez reklám a o deň skôr, odkaz na platformu Hero Hero nájdete v popise epizódy. V predchádzajúcej časti pán Gryce podrobne vysvetľuje slečne Butterworthovej, ako sa jeho vyšetrovanie postupne odklonilo od Howarda k jeho bratovi Franklinovi Van Burnamovi. Tvrdí, že práve ona ho nepriamo priviedla na túto stopu, keď identifikovala Franklina pri susednom dome. Gryce opisuje, ako Franklin v minulosti podľahol čaru Louise Stapletonovej, neskôr Van Burnamovej, a napísal jej milostný list, ktorý sa stal neskôr jej zbraňou. Vydierala ním brata svojho manžela. Detektív odhaľuje, že Franklin sa s ňou stretol v hoteli pod falošným menom. Snažil sa list získať späť a keď neúspel, zabil ju v dome v Gramercy Parku pomocou špendlíka z jej klobúka, aby vražda vyzerala ako nehoda. Vysvetľuje aj správanie Howarda, ktorý z hanby prevzal vinu na seba, hoci o skutočnom zločine nič netušil. Na záver sa Gryce obracia na slečnu Butterworthovú s výzvou, aby aj ona prezradila, čo vie. A ona mu odpovedá svojou zdržanlivou otázkou. A čo vás vlastne priviedlo k presvedčeniu, že ja som sa snažila usvedčiť práve Franklina Van Burnama? 32. kapitola. Zrútenie istôt. Prekvapenie, ktoré vyvolala táto jednoduchá otázka, sa u oboch mužov prejavilo odlišne. Inšpektor na mňa len udivene hľadel, zatiaľ čo pán Gryce s tým obdivuhodným sebaovládaním, ktoré z neho urobilo najúspešnejšieho muža v policajnej službe, si zachoval kamennú tvár, hoci som si všimla, že z môjho filigránového košíka odpadol malý roh, ako by ho rozdrbil neúmyselný tlak jeho ruky. Usúdil som, odpovedal pokojne, keď položil poškodenú ozdobu na stôl s tichým ospravedlňujúcim zamrmlaním, že zbavenie Howarda podozrenia znamenalo dokázanie viny iného muža. A pokiaľ vieme, v tomto prípade neprichádzajú do úvahy žiadne iné osoby než títo dvaja bratia. Nie? Potom sa, pán Gryce, obávam, že vás čaká veľké prekvapenie. Tento zločin, ktorý ste s takou starostlivosťou a zdanlivou logikou pripísali Franklinovi Van Burnamovi, podľa môjho názoru nespáchal ani on, ani žiadny iný muž. Spáchala ho žena. Žena? Obaja prehovorili naraz. Inšpektor tak, ako by si myslel, že som sa pomiatla. Pán Gryce tak, ako by ma chcel považovať za blázna, ale neodvážil sa. Áno, žena, zopakovala som s miernym úklonom. V mojich časoch to bol primeraný prejav úcty a nevidím dôvod, prečo by nemal byť aj dnes. Hoci sme v snahe o nezávislosť stratili aj časť slušnosti, čo je žiaľ na škodu. Žena, ktorú poznám. Žena, ktorú viem do pol hodiny nájsť. Mladá žena, páni, pekná žena, majiteľka jedného z 2 klobúkov, ktoré sa našli v salóne Van Burnamovcov. Keby som práve vyhodila do vzduchu granát, inšpektor by nevyzeral ohromenejšie. Detektív sa síce ovládal lepšie a návonok zostal pokojný, no aj on v tom okamihu zdvihol pohľad a úprene sa na mňa pozrel. Oba tie klobúky patrili pani Van Burnamovej, namietol. Jeden mala na sebe, keď odišla z Hedemu a druhý bol súčasťou objednávky z Altmanovho obchodu. Ona si nikdy nič z Altmanovho obchodu neobjednala, odpovedala som neoblomne. Žena, ktorú som videla vojsť do susedného domu, tá istá, ktorá odišla z hotela D s mužom v ľanovom kabáte, nebola Louise Van Burnamová. Bola to jej sokyňa. A dovolím si povedať, že nie len sokyňa, ale aj budúca vrahyňa. Ach, páni, nemusíte si tak významne vymieňať pohľady. A ja som zbierala dôkazy a to, čo som zistila, je veľmi podstatné. Veľmi. Do čerta s tým, zamrmlal inšpektor a odvrátil sa. No pán Gryce na mňa hľadel ďalej ako človek, ktorý je proti svojej vôli fascinovaný. Na čom, povedal napokon,
zakladáte tieto mimoriadne tvrdenia? Rád by som počul, aké máte dôkazy. Ale najprv, povedala som, musím upozorniť na niekoľko bodov, v ktorých sa podľa môjho názoru mýlite vo veci Franklina Van Burnhama. Tvrdíte, že spáchal zločin preto, lebo ste v tajnej zásuvke jeho písacieho stola našli list, o ktorom je známe, že ho mala v rukách pani Van Burnhamová v deň vraždy. A prirodzene predpokladáte, že ho mohol získať späť len vraždou. Ale neuvažovali ste aj o inej, celkom nevinnej možnosti, ktorá neznamená ani podvod, ani zločin? Nemohol sa ten list nachádzať v malej kabelke, ktorú vrátila istá pani Parkerová v ráno po odhalení vraždy? A nemohol byť jeho pokrčený stav spôsobený len tým, že ho Franklin v rýchlosti strčil do tajnej zásuvky, keď do kancelárie nečakane vošiel niekto iný? Priznávam, že takúto možnosť som nezvážil. Zamrmlal detektív ledva počuteľne, no videla som, že jeho sebaistota je otrasená. A čo sa týka prsteňov, ktoré ste považovali za dôkaz spoluviny, pretože viseli na háčiku pri jeho stole, ľutujem, páni, ale aj túto predstavu musím vyvrátiť. Tie prstenie, pán Grice, pán inšpektor, tam dievča v sivom nenašlo. Priniesla ich tam a zavesila ich tam práve v tej chvíli, keď ju váš človek videl prehrabávať sa v papieroch. Priniesla ich tam? Zavesila ich vaša slúžka? Tá Lena, ktorá vám zjavne pomáha? Aké priznanie to tu vlastne robíte, slečna Butterworthová? Ach, pán Grice. Napomenula som ho mierne, pretože mi ho v tej chvíli bolo úprimne ľúto. Sivé šaty nenosí len Lena. Túto hru v kancelárii pána Van Burnhama zohrala žena z hotela D. Lena v ten deň z môjho domu vôbec nevyšla. Nikdy som pána Gricea nepovažovala za slabého, hoci som vedela, že má už vyše 70, ak nie viac, no keď to počul, rýchlo si pritiahol stoličku a sadol si. Povedzte mi o tom druhom dievčati, vyzval ma. Skôr než zopakujem, čo som mu povedala, musím objasniť, ako som k tomuto záveru dospela. Že návštevníčkou v kancelárii pána Van Burnhama bola Ruth Oliverová, o tom nebolo pochýb. A že jej zámer súvisel s prsteňmi, bolo tiež zjavné. Čo iné by ju vyhnalo z postele, keď sotva stála na nohách a poslalo ju v horúčke, ak nie v delíriu, dolu do mesta. Ak nie práve to. Bála sa, aby prstene nenašli u nej a zároveň chcela preniesť podozrenie, ktoré s nimi súviselo na muža, ktorý už aj tak bol v nešťastnej situácii. Možno si myslela, že ide k Havardovmu stolu, možno vedela, že patrí Franklinovi, v tom som si nebola istá, no od chvíle, keď pán Grice spomenul dievča v sivom, mala som v tom jasno. A dokonca aj miesto, kde prstene držala od vraždy až do toho dňa, už pre mňa nebolo záhadou. Jej nepokoj, keď som sa dotkla jej pletenia a kúsky rozpletenej vlny, ktoré som našla po jej odchode, mi to napovedali. Teraz som pochopila, že prstenie mala zamotané v klbku priadze, ktoré som tak neopatrne držala v rukách. Čo som teda mala pánovi Griceovi odpovedať na jeho otázku? Mnoho. A keďže by bolo nerozumné ďalej to odkladať, začala som svoj príbeh priamo tam. Na úvod som im priblížila svoje dlhodobé podozrenie voči upratovačke pani Bopertovej. Povedala som im o mojom rozhovore s ňou a o dôležitej stope, ktorú mi poskytla, keď priznala, že do domu vpustila pani Van Burnhamovú ešte pred príchodom dvojice, ktorá tam vošla o polnoci. Vedela som, aký dojem to na pána Gricea musí urobiť. Nebol na to pripravený a čakala som, že vybuchne od zlosti alebo aspoň prejaví ľútosť. Namiesto toho však len odlomil ďalší kúsok z môjho filigránového košíka a ani si to neuvedomujúc, zvolal s úprimným profesionálnym nadšením. No teda, vždy som tvrdil, že tento prípad je výnimočný, ale ak si nedáme pozor, prekoná aj ten v Sibli. 2 ženy a jedna z nich bola v dome ešte pred príchodom údajnej obete a vraha. Čo na to hovoríte, inšpektor? Trochu neskoro na takýto zásadný objav, čo? Trochu, odvetil sucho inšpektor. Na to sa pánovi Griceovi predĺžila tvár a povedal napoli vážne, napoli žartovne. Prekabátený ženou. To je pre mňa nová skúsenosť, inšpektor. Nedivte sa, že mi chvíľu potrvá, kým si na to zvyknem.
A ešte aj upratovačkou. To bolí, inšpektor, to bolí. Keď som však pokračovala a on sa dozvedel, že mám dôkaz, že hodiny nie len natiahla žena, ktorú pustili dnu, ale ich aj nastavila a správne, jeho výraz sa ešte viac zachmúril. Zahľadel sa smutne na malý vzor na koberci, ktorému venoval svoju pozornosť. Tak teda, zašepkal sotva počuteľne. Celá moja pekná teória, že zločinec nastavil hodiny, aby si vytvoril falošné alibi, bola len výplodom mojej fantázie? Smutné, ale uznajte, bolo to také elegantné vysvetlenie, že by pokojne mohlo byť pravdivé. Nie, inšpektor? Presne tak. Prikývol inšpektor dobromyselne, hoci v jeho hlase zaznel jemný nádych irónie. Zdalo sa mi, že napriek úcte a obdivu k starému detektívovi ho teší, že sa ten neomylný Grice raz pomýlil. Možno mu to dodalo istoty, keďže ich názory na tento prípad sa od začiatku rozchádzali. Nuž, starnem, to si zajtra na veliteľstve určite povedia. Ale pokračujte, slečna Butterworthová, som si istý, že vaše vyšetrovanie sa tam neskončilo. Vyhovela som jeho žiadosti s čo najväčšou skromnosťou, hoci bolo ťažké úplne potlačiť pocit víťazstva, keď som videla jeho úprimné nadšenie. Keď som mu porozprávala o svojich pochybnostiach týkajúcich sa balíkov z hotela D a o tom, ako som ich chcela overiť nočnou prechádzkou po 27. ulici, vyzeral prekvapene, pohyboval perami a chvíľu som si myslela, že sa pokúsi vytrhnúť ten tkaný kvet z koberca, na ktorý sa tak úprene díval. No keď som spomenula rozsvietenú práčovňu a to, čo som tam objavila, jeho obdiv už nepoznal hraníc a zvolal, ako by hovoril k tej rúži na koberci, no v skutočnosti k inšpektorovi. Nepovedal som vám, že je to výnimočná žena? Pozrite sa. Na tú práčovňu sme mali prísť sami. Ale nenapadlo to nikomu z nás. Boli sme príliš dôverčiví a príliš spokojní s dôkazmi z výsluchu. No čo už, mám 77, ale človek sa učí celý život. Pokračujte, slečna Butterworthová. Obdivovala som ho a zároveň mi ho bolo ľúto, no musím priznať, že som si to užívala ako málo kedy v živote. Ako by som aj mohla inak. A ako by som sa mohla zdržať občasného pohľadu na portrét môjho otca, ktorý sa na mňa z opačnej steny akoby usmieval. Teraz bolo na mne, aby som spomenula inzerát, ktorý som dala do novín a myšlienky, ktoré ma priviedli k tomu, že som si dovolila opísať neznámu ženu ako osobu oblečenú tak a bez klobúka. Ako som čakala, táto zmienka ho zaujala. Plesol sa dlaňou po stehne a zvolal. Výborne, skvelý ťah, dielo geniálnej ženy. Ani ja by som to neurobil lepšie, slečna Butterworthová. A čo to prinieslo? Prinieslo to 2 listy, odpovedala som. Jeden od klobučníka Coxa, ktorý tvrdil, že v dané ráno si u ňoho kúpilo klobúk dievča bez pokrývky hlavy. A druhý od pani Desbergerovej, ktorá ma pozvala na stretnutie. Tam som získala jasnú stopu k tejto žene. Napriek tomu, že mala na sebe šaty pani Van Burnemovej z miesta činu, nebola to ona, ale osoba menom Oliverová, ktorú teraz môžete nájsť v dome slečny Eltorpovej na 21. ulici. Keďže som tým v podstate odovzdala vec do ich rúk, videla som, ako obaja znervózneli netrpezlivosťou. Chceli to dievča okamžite vyhľadať. No ešte chvíľu som ich zdržala a porozprávala o peniazoch, ktoré som objavila v jej topánkach a naznačila, ako to vysvetľuje, že si ich nevymenila, hoci ju na to muž, ktorý ju sprevádzal, zrejme nabádal. To definitívne otriaslo seba istotou detektíva Gricea. Zachvel sa, no rýchlo sa spamätal a dokázal sa dokonca potešiť tomu, čo nazval ďalším pozoruhodným detailom v tomto prípade. Najväčšiu radosť však prejavil, keď som mu opísala márne hľadanie prsteňov a svoj záver, že boli zamotané v klbku vlny Ruth Oliverovej. Neviem, či ho viac potešila bystrosť, s akou si Ruth vybrala úkryt pre tie šperky, alebo môj postreh, vďaka ktorému som ho odhalila, no zjavne bol nadšený. Úžasné, niečo tak zaujímavé som nevidel už roky. Takmer sa teším, že som sa mýlil. Vďaka tomu je tento prípad ešte pútavejší.
Ale jeho pocit spokojnosti čoskoro ustúpil túžbe vidieť dievča, ktoré, aj keby nebolo páchateľkou, bolo kľúčovou osobou v celom zločine. A ja som chcela, aby ju videl, hoci som sa obávala, že jej stav mu neposkytne okamžité odpovede na všetky otázky, ktoré v tomto nejasnom prípade viseli vo vzduchu. Požiadala som ho, aby vypočul aj Číňana, pani Desbergerovú a pani Bopertovú, aby sa nespoliehal iba na moje slová. Videla som však, že jeho predchádzajúca ľahostajnosť zmizla a moje slová bral úplne vážne. Kým inšpektor stál pri dverách, odpovedal ľahko vážne, no len čo odišiel, pán Grice sa ku mne naklonil a povedal vážnym tónom. Zachránili ste ma pred veľkou chybou, slečna Butterworthová. Keby som dnes zatkol Franklina Van Burnhama a zajtra by sa všetky tieto fakty odhalili, bola by to pre mňa hanba. Aj tak sa určite bude hovoriť, že Grice starne a má svoje najlepšie roky za sebou. To sú nezmysly, odvetila som rázne. Nemali ste len správnu stopu, nič viac. A ja som ju nenašla vďaka nejakej zvláštnej bystrosti, ale skôr náhodou. Pani Bopertová sa cítila byť mne zaviazaná, preto sa mi otvorila. Vaše meno je stále v bezpečí. A práce na tomto prípade máte aj tak ešte dosť. Hoci Van Burnhamovci neboli usvedčení, nie sú ani úplne mimo podozrenia. Ak tento zločin spáchala Ruth Oliverová, s ktorým z bratov v tom bola zapletená, fakty ukazujú na Franklina, no nie tak jednoznačne, aby sme o tom mohli byť úplne presvedčení. Máte pravdu, prikývol. Tajomstvo sa ešte viac zahmlilo, než objasnilo. Slečna Butterworthová, pôjdete so mnou k slečne Elthorpovej. 33. kapitola. Všetko je odhalené. Pán Grice má jednu vlastnosť, ktorú mu úprimne závidím. Schopnosť narábať s ľuďmi. Nebol v dome slečny Elthorpovej ani 5 minút a už si získal jej dôveru aj prístup ku všetkému, čo potreboval. Mne trvalo dlho, kým som sa dostala tak ďaleko, ale jemu na to stačilo pár slov a pohľad. Slečnu Oliverovú, na ktorú som sa bála opýtať, obávala som sa, že ju zase nenájdem alebo že sa jej stav zhoršil, sme našli v skutočnosti v lepšom stave. Keď sme vystupovali po schodoch, dúfala som, že sa nám konečne podarí získať odpovede a rozlúštiť záhadu. Pán Grice však očividne vedel svoje, lebo keď sme dorazili k jej dverám, otočil sa ku mne a povedal: Naša úloha nebude jednoduchá. Vôjdite prvá a upútajte jej pozornosť, aby som mohol vstúpiť bez povšimnutia. Chcem ju chvíľu pozorovať, skôr než prehovorím, ale pozor, ani slovo o vražde. To nechajte na mňa. Prikývla som a cítila som, že sa opäť vraciam do svojej podradnej úlohy a potichu som zaklopala. Pri jej posteli sedela slúžka. Keď ma zazrela, vstala a pristúpila ku mne. Slečna Oliverová spí, povedala. Tak ja vás teda vystriedam. Odpovedala som a kývla pánovi Griceovi, aby vošiel. Dievča odišlo a my dvaja sme zostali mlčky stáť pri lôžku. Po chvíli som videla, ako pán Grice pokrútil hlavou, no nevysvetlil, čo tým myslel. Na jeho pokyn som si sadla na stoličku pri hlave postele. On si prisadol z boku do veľkého kresla, ktoré tam stálo. V tom okamihu som si uvedomila, ako otcovsky a láskavo vyzerá a napadlo mi, či sa takto pripravuje na stretnutie s každým podozrivým, ktorého vypočúva. Tá predstava ma prinútila pozrieť sa znovu na chorú. Ležala bez pohybu ako socha. Jej tvár, kedysi plná a živá, teraz vychudnutá a bledá, pôsobila dojímavo pokojne. Dlhé riasy vrhali tiene na prepadnuté kruhy pod očami. Smutná tvár, najsmutnejšia, akú som kedy videla. A taká, na ktorú sa nedá zabudnúť. Zdalo sa, že to tak cíti aj on, lebo jeho výraz sa menil na čoraz súcitnejší, až sa zrazu dievča pohlo. Hodil po mne varovný pohľad, zohol sa, chytil ju za zápestie a vytiahol hodinky. Oklamal ju tým gestom. Otvorila oči, chvíľu na ňo hľadela ospalým pohľadom, potom si hlboko vzdychla a odvrátila hlavu. Nehovorte mi, že sa budem cítiť lepšie, pán doktor. Nechcem žiť.
Jej tichý, kultivovaný hlas ho zjavne prekvapil. Položil jej ruku späť na prikrývku a nežne povedal: Nerád to počúvam z takých mladých úst, ale aspoň mi to potvrdilo, čo som si myslel, že nepotrebujete lieky, ale priateľa. A tým priateľom môžem byť ja, ak mi to dovolíte. Na chvíľu sa zdala pohnutá, dokonca povzbudená. Otočila hlavou na obe strany, zrejme aby sa uistila, že sú sami, a keď ma nevidela, ticho odvetila: Ste veľmi láskavý, pán doktor, ale... Jej hlas sa zlomil a opäť sa v ňom ozvala beznádej. Je to márne. Nemôžete mi pomôcť. To si len myslíte, namietol starý detektív pokojne. Ale nepoznáte ma, dieťa moje. Dovoľte mi ukázať, že vám môžem pomôcť. Z vrecka vytiahol malý balíček a rozbalil ho priamo pred jej prekvapeným pohľadom. Včera ste v záchvate horúčky nechali tieto prstene v jednej kancelárii v meste. Sú cenné, preto som vám ich priniesol späť. Nemám pravdu, dieťa moje? Nie, nie, vykríkla a prudko sa posadila. Jej hlas sa triasol od hrôzy a zúfalstva. Nechcem ich, nedokážem sa na ne pozrieť. Nepatria mne, patria im. Im? Spýtal sa pán Grice jemne. Koho tým myslíte? Tým Van Burnemovcom. Nie je to tak? A nenúďte ma hovoriť, som taká slabá. Len ich prosím, vezmite späť. Vezmem, dieťa moje, vezmem, odpovedal pán Grice hlasom, ktorý znel viac než otcovský. Bol úprimne nežný. Vezmem ich späť, ale ktorému z bratov ich mám vrátiť? A po chvíli ticho dodal: Franklinovi alebo Howardovi? Čakala som, čo odpovie. Jeho tón bol taký láskavý a presvedčivý, no hoci bola rozrušená a na pokraji vyčerpania, dokázala sa ešte ovládnuť. Po chvíli ticha sa na ňo pozrela pohľadom takej hĺbky, že aj jemu sa na tvári objavil tieň dojatia a napokon sotva počuteľne zašepkala: Ja neviem. Nepoznám ani jedného z tých pánov, ale asi tomu, ktorého voláte Howard. Nastalo ticho. Po izbe bolo počuť len jemné ťukanie Griceových prstov o koleno. To je ten, ktorý je momentálne vo väzbe, poznamenal po chvíli. Ten druhý, Franklin, je zatiaľ na slobode. Žiadna odpoveď. Čakal. Stále nič. Ak týchto pánov vôbec nepoznáte, povedal napokon ticho, ako došlo k tomu, že ste tie prstene nechali v ich kancelárii? Poznala som ich mená. Spýtala som sa na cestu. Teraz je to už celé ako sen. Prosím, nepýtajte sa ma, pán doktor. Nevidíte, že to nezvládam? Usmial sa, tak ako by som sa ja nikdy nevedela usmiať, a jemne jej pohľadil ruku. Vidím, že vás to trápi, povedal, ale ak vám mám pomôcť, musím vás nechať trochu trpieť. Keby ste mi povedali všetko, čo o tých prsteňoch viete. Otočila sa prudko nabok, ako by ho chcela umlčať. Možno by som vám mohol vrátiť pokoj a zdravie. Viete, s čím tie prstene súvisia? Nezreteľne prikývla. A viete, že sú kľúčom k vrahovi pani Van Burnemovej? Znova len tichý pohyb. Ako sa teda, dieťa moje, dostali do vašich rúk? Jej hlava, ktorá sa dovtedy zmietala po vankúši, sa zastavila a sotva počuteľne vydýchla. Bola som tam. On to vedel, no aj tak bolo hrozné počuť to z jej úst. Bola taká mladá a taká nevinná. Ešte bolestnejšie však bolo, keď sa po chvíli rozplakala a zo zúfalstva zo seba vyrážala slová, ako by sa chcela zbaviť ťažoby na svedomí. Zobrala som ich. Nemohla som inak. Ale nenechala som si ich, vy to viete. Nenechala som si ich. Nie som zlodejka, pán doktor. Čokoľvek som. Zlodejka nie. Áno, to viem, prikývol ticho. Ale prečo ste ich teda vzali? Čo ste robili v tom dome? A s kým ste tam boli?
Vyhodila ruky do vzduchu, no neodpovedala. Nepoviete mi to? Naliehal jemne. Po krátkom tichu zaznelo len tiché, zlomené nie. Vyslovené s bolesťou, ktorá sa nedala predstierať. Pán Grice si zhlboka vzdychol. Cítil, že tento rozhovor bude ťažší, než čakal. Slečna Oliverová, začal, o tomto prípade sa vie viac, než si myslíte. Hoci to spočiatku nikto netušil, bolo dokázané, že muž, ktorý vošiel s tou ženou do domu, kde sa stal zločin, bol Franklin Van Burnham. Z postele sa ozvalo len tiché zalapanie podychu. Viete, že je to pravda, však, slečna Oliverová. Musíte sa ma na to pýtať? Zachvela sa celá a jej telo sa zmietalo v krči. Myslela som, že ju z ľútosti nechá na pokoji, ale detektívy bývajú tesaní z iného dreva. Hoci bolo vidieť, že sa snaží na ňu brať ohľad, pokračoval neoblomne ďalej. Spravodlivosť a úprimná snaha vám pomôcť ma k tomu nútia, dieťa moje. Neboli ste tou ženou, ktorá vošla o polnoci do domu pána Van Burnhama s tým mužom? Pošla som do domu. O polnoci? Áno. A s týmto mužom? Mlčala. Neodpovedáte, slečna Oliverová. Znova ticho. Bol to Franklin, kto bol s vami v hoteli D? Vykríkla. A bol to Franklin, ktorý vám tam pomohol prezliecť sa a poradil alebo dovolil, aby ste si obliekli nové šaty z Altmanovho obchodu? Ach, zvolala znovu. Prečo by to teda nemohol byť aj on, kto vás odviedol k Číňanovi a potom s vami nastúpil do druhej drožky, ktorá vás odviezla do domu v Gramercy Parku? Všetko je odhalené. Všetko. Úplne všetko. Zašepkala zúfalo. Hriech ani zločin nezostanú na tomto svete dlho skryté, slečna Oliverová. Polícia pozná každý váš krok od chvíle, keď ste opustili hotel D. Práve preto s vami cítim súcit. Chcem vás ochrániť pred následkami zločinu, ktorého ste boli svedkom, no na ktorom ste sa nepodielali. Och, zvolala a náhle sa posadila. Keby ste ma mohli zachrániť aspoň predtým, aby som sa do toho vôbec zaplietla. Keby ste ma len nechali odísť. Ale pán Grice nebol muž, ktorý by jej dával falošnú nádej. To nie je možné, slečna Oliverová. Ste jediný svedok, ktorý môže usvedčiť vinníka. Aj keby som vás nechal ísť ja, polícia by nenechala. Tak prečo rovno nepoviete, čia ruka vytiahla z vášho klobúka ten špendlík a... Dosť! Vykríkla prenikavo. Prestaňte, nevydržím to. Ak mi tú chvíľu znova pripomeniete, zošaliem. Cítim, ako sa ten des vo mne znovu prebúdza. Mlčte, preboha, mlčte. Bol to skutočný výkrik zúfalstva, bez stopy pretvárky. Aj on sa zarazil a na chvíľu onemel, no napokon v ňom prevládla povinnosť doviesť vec do konca a nájsť vinníka. Ako mnohé ženy pred vami, snažíte sa niekoho chrániť vlastným utrpením. Ale je to márne, slečna Oliverová. Pravda sa vždy dostane na povrch. Dajte si poradiť. Zverte sa niekomu, kto vám rozumie lepšie, než si myslíte. No ona odmietla. Nikto mi nerozumie. Nerozumiem ani ja sama sebe. Viem len, že sa nikomu nezverím. Nikdy neprehovorím. A otočila sa od neho, skrývajúc tvár do prikrývky. Pre väčšinu mužov by to bolo konečné odmietnutie, ale pán Grice mal obdivuhodnú trpezlivosť. Počkal, kým sa trochu upokojila a potom ticho povedal. Nie, ani keď mlčanie spôsobí viac bolesti ako pravda, ani keď si ľudia, nemyslím tým seba, dieťa moje, ja som váš priateľ, začnú myslieť, že vy nesiete vinu za smrť ženy, ktorú ste videli tak kruto zomrieť a ktorej prste nemáte? Ja? Vyhrkla s nefalšovanou hrôzou. V jej hlase zaznelo prekvapenie, strach i hanba. No nič viac nepovedala a tak pokračoval. Svet, a tým myslím dobrých aj zlých ľudí, tomu uverí. On to dopustí. Muži nebývajú tak oddaní ako ženy. Ach, Bože, zašepkala
a zachvela sa tak silno, že sa posteľ pod ňou roztriasla. Na jeho prosebný pohľad však nereagovala a on musel ustúpiť bez odpovede. Po chvíli ticha prehovoril znova, tentoraz tlmeným, smutným hlasom. Len málo ktorý muž si zaslúži takúto obetu, slečna Oliverová, a už vôbec nie ten, kto spáchal zločin. Vás tým asi nepresvedčím, ale skúste myslieť na toto. Ak je v tejto veci vinný len jeden z bratov, kvôli tomu nevinnému, by ste mali povedať meno vinníka. Ani to s ňou nepohlo. Žiadne mená nepoviem, šepla. Stačil by aj náznak. Nie, nič nepoviem. Tak potom pôjde Howard pred súd? Krátke zalapanie podychu, ale bez slov. A Franklin zostane na slobode? Snažila sa neodpovedať, no slová jej napriek tomu unikli. Nech Boh dá, aby som už nikdy nevidela taký vnútorný boj. Nech sa stane, ako Boh chce. Ja s tým nič nemôžem urobiť. A zrútila sa späť na vankúš, zlomená a takmer v bezvedomí. Pán Grice sa ju už viac nepokúšal presvedčiť. 34. kapitola. Presne o 3:30. Je skôr nešťastná než zákerná, poznamenal pán Grice, keď sme vyšli na chodbu. Napriek tomu na ňu dohliadnite. Je v stave, keď by si mohla ublížiť. Do hodiny, na neskôr do 2 vám pošlem ošetrovateľku. Zostanete tu dovtedy? Ak treba, pokojne aj celú noc. To si dohodnite so slečnou Eltorpovou. Len čo bude slečna Oliverová opäť na nohách, predložím malý plán, ktorý by nám pomohol pomôcť zistiť pravdu. Musím vedieť, ktorého z tých 2 mužov sa snaží chrániť. Takže si nemyslíte, že pani Van Burnamovú zabila ona? Myslím, že ide o jeden z najzáhadnejších prípadov, aké kedy newyorská polícia riešila. Vieme, že zavraždená bola pani Van Burnamová, že toto dievča bolo pritom a že využilo situáciu, aby si s obeťou vymenilo šaty, čo celý prípad neuveriteľne zamotalo. Okrem toho vieme len to, že práve Franklin Van Burnham ju odviedol do domu v Gramercy Parku a Howard sa v tej istej štvrti objavil 2 až 4 hodiny neskôr, ale ktorý z nich nesie zodpovednosť za smrť obete, to je otázka. Aj ona v tom mala prsty? Namietla som. Možno nie so zlým úmyslom, ale mala. Žiadny muž by niečo také nezvládol bez pomoci ženy. Na tom trvám, hoci mi je to dievča úprimne ľúto. Nebudem vás presviečať o opaku, odvetil pokojne. Ide len o to zistiť, akú veľkú úlohu v tom hrala a komu pomáhala. A ten váš plán? Nebude možné ho uskutočniť, kým sa znova nepostaví na nohy. Tak ju dajte dokopy, slečna Butterworthová, postavte ju na nohy. Keď bude môcť zísť dolu, Ebenezer Grice bude pripravený vyskúšať svoj malý plán. Sľúbila som, že urobím, čo bude v mojich silách. Keď odišiel, pustila som sa do práce. Snažila som sa ju upokojiť a pomôcť s ľahkým jedlom, ktoré jej poslali hore. A či to bolo tým, že sa zmenil môj postoj, alebo tým, že ju rozhovor s pánom Griceom tak vyčerpal a že jej každá ženská pozornosť padla vhod, reagovala na moje úsilie oveľa lepšie než predtým. Po chvíli ležala pokojná a vďačná, až mi bolo ľúto, keď prišla ošetrovateľka. V nádeji, že sa mi podarí môj odchod trochu oddialiť, som zišla do knižnice a našla tam slečnu Eltorpovú. Triedila pozvánky a vyzerala unavene a znepokojene. Vidíte ma v poriadnej dileme, slečna Butterworthová, priznala. Počítala som s tým, že mi s týmto pomôže slečna Oliverová a tiež s množstvom ďalších detailov, ale teraz neviem, kde by som mohla niekoho na poslednú chvíľu zohnať. Sama mám veľa povinností a... Dovoľte, aby som vám pomohla ja. Prerušila som ju s tou ochotou, ktorú jej prítomnosť vo mne vždy vyvolá. Domov sa neponáhľam a raz v živote by som si rada vyskúšala účasť na svadobných prípravách, aspoň by som sa zase cítila mladá. Ale, začala. Ach, myslíte si, že by som vám viac prekážala, než pomohla?
Že by som síce urobila prácu, ale po svojom? Usmiala som sa. To by možno platilo pred mesiacom, ale za posledné týždne som sa veľa naučila. Nepýtajte sa ako. A teraz som pripravená robiť všetko presne podľa vašich prianí. A úprimne ma to bude tešiť. Ach, slečna Butterworthová, zvolala úprimne dojatá. Vedela som, že máte dobré srdce. Príjmem vašu ponuku s rovnakou úprimnosťou, s akou ste ju vyslovili. Tým bolo všetko dohodnuté a s tým sa pre mňa otvorila aj možnosť stráviť v tomto dome ešte jednu noc. O 10:00 som sa potichu vytratila z knižnice v príjemnej spoločnosti pána Stona, ktorý trval na tom, že mi bude pomáhať, a vybrala som sa hore do izby slečny Oliverovej. Pri dverách som stretla ošetrovateľku. Chceli by ste ju vidieť, povedala. Spí, ale veľmi nepokojne. Myslím, že som ešte nikdy nevidela taký poľutovaniahodný prípad. Neustále vzdychá, nie od bolesti, ale od trápenia. A predsa má aj silu. Občas sa prudko posadí a vykríkne. Počúvajte. Zostala som stáť a započúvala sa. Z izby sa ozýval tichý, zúfalý hlas. Nechcem žiť, pán doktor, nechcem žiť. Prečo sa ma snažíte zachrániť? To hovorí stále, dodala ošetrovateľka. Smutné, však. Prikývla som, no pritom som sa pristihla, že premýšľam, či dievča nemá pravdu, keď si želá smrť ako vyslobodenie z trápenia. Na druhé ráno som sa znovu zastavila pri jej dverách. Slečna Oliverová sa cítila lepšie. Horúčka ustúpila a vyzerala omnoho zdravšie než kedykoľvek predtým, odkedy som ju videla. Napriek tomu nebola pokojná a mne sa ťažko pozeralo do jej očí, keď sa spýtala, či pre ňu dnes prídu a či pred odchodom môže vidieť slečnu Althorpovú. Keďže ešte nemohla vstať z postele, na prvú otázku som odpovedať vedela, ale o úmysloch pána Grycea som mala len hmlistú predstavu, takže na druhú otázku som odpovedať nemohla. Napriek tomu som sa pri tejto trpiacej žene cítila pokojne. Pokojnejšie, než som si kedy vedela predstaviť pri niekom tak úzko spätom so zločinom. Zdalo sa, že moje vysvetlenia prijala rovnako ako moju prítomnosť. A opäť ma prekvapilo, že moje meno v nej nevyvolalo ani najmenšiu emóciu. Slečna Althorpová bola ku mne taká dobrá, povedala, keď som stála pri jej posteli pred odchodom. Rada by som sa jej poďakovala z celého zúfalého srdca. Keď som sa otočila, chytila ma za šaty. Viete, aký muž si ju vezme? Má tak láskavé srdce a manželstvo je taká hrozná neistota. Neistota? Zopakovala som. Nie je to tak? Dať mužovi celú dušu a byť odmenená... Ach, nesmiem o tom hovoriť, nesmiem na to myslieť. Ale je to dobrý muž? Miluje slečnu Althorpovú? Bude s ním šťastná? Viem, že sa na to nemám pýtať, ale som jej tak vďačná, že jej zo srdca želám len radosť. Slečna Althorpová si vybrala dobre, odpovedala som. Pán Stone je muž zriedkavej povahy. Vzdych, ktorým mi na to odpovedala, ma zasiahol priamo do srdca. Budem sa za ňu modliť, zašepkala. To bude dôvod žiť. Nevedela som, čo na to povedať. Všetko, čo táto žena hovorila a robila, bolo také nečakané a presvedčivé vo svojej úprimnosti, že ma dojala aj proti zdravému rozumu. Ľutovala som ju, no neodvážila som sa ju nútiť hovoriť, aby sa jej stav znova nezhoršil. Preto som sa obmedzila na len pár neformálnych slov sústrasti a povzbudenia a nechala ju v starostlivosti ošetrovateľky. Na druhý deň prišiel pán Gryce. Vaša pacientka je na tom lepšie? Povedal. O mnoho lepšie, odpovedala som s nádejou v hlase. Dnes popoludní budem môcť opustiť dom. Výborne, privedte ju o 3:30 dolu. Ja budem čakať pred domom s drožkou. Bojím sa toho, vyhrkla som, ale privediem ju tam. Začínate ju mať rada, slečna Butterworthová. Dávajte si pozor. Stratíte hlavu, ak sa necháte uniesť súcitom. Zatiaľ mi hlava pevne sedí na pleciach, odvetila som. A čo sa súcitu týka,
Vy ho tiež máte dosť. Videla som, ako ste sa včera na ňu dívali. Ha, môj pohľad. Neoklamete ma, pán Grice. Je vám tej ženy rovnako ľúto ako mne. Mimochodom, nemyslím si, že ju máme nazývať dievčaťom. Z toho, čo včera povedala, som presvedčená, že je vydatá a že jej manžel... Nuž? Nevyslovím jeho meno, aspoň nie predtým, než bude váš plán uskutočnený. Ste pripravení? Budem dnes popoludní. Nech o 3:30 príde z domu. Ani minútu skôr, ani neskôr. Pamätajte. 35. kapitola. Lesť. Bolo to pre mňa niečo úplne nové zapojiť sa do plánu, o ktorom som vopred nevedela nič. No posledné týždne ma naučili mnohému. Aj tomu, že sa občas treba spoľahnúť na úsudok iných. Preto som bola pripravená. A keď prišiel určený čas, zišla som spolu so svojou pacientkou dolu po schodoch. Podopierala som ju, jej chôdza bola neistá a triasla sa. Snažila som sa neprejaviť napätie, ktoré vo mne rástlo, ani ju zbytočne nevystrašiť zvedavosťou, ktorá ma pálila. Stačilo, že ju desila samotná predstava odchodu z tohto domu, plného dobra a porozumenia a vstupu do neznámeho, možno hrozivého sveta, ktorý ju čakal za dverami. Pán Grice nás už čakal v spodnej hale. Keď zbadal jej útlu postavu a ustarostenú tvár, jeho výraz sa okamžite zmenil. Pôsobil ochranársky, súcitne a láskavo. Nečudovala som sa, že ho dievča nespojilo s políciou. Keď k nemu pristúpila, milo jej kývol hlavou. Teší ma, že vás vidím na ceste k uzdraveniu, povedal. Zdá sa, že moja predpoveď sa naplní. O pár dní budete úplne v poriadku. Pozrela na ňo s neistou nádejou. Zdá sa, že o mne viete všetko, pán doktor, povedala ticho. Možno mi teda poviete, kam ma teraz odvezú. Nadvihol strapec z blízkeho závesu, chvíľu ho zamyslene držal, potom pokrútil hlavou a celkom nečakajne sa spýtal. Rozlúčili ste sa so slečnou Eltorpovou? Jej pohľad sklzol smerom k salónom a zašepkala akoby s posvetným rešpektom voči všetkej tej nádhere, ktorá ju obklopovala. Nemala som príležitosť, ale bolo by mi ľúto odísť bez slova vďaky za jej láskavosť. Je doma? Strapec mu vyklzol z ruky. Nájdete ju v drožke pred domom, odpovedal pokojne. Má dnes popoludní povinnosti, ale chcela sa s vami rozlúčiť osobne. Ach, aká je láskavá! Vyhrkla dievčina, jej pery zbledli od dojatia a s rýchlym pohybom sa obrátila k dverám. Pán Grice jej ich sám otvoril. Pred domom stáli dve drožky. Ani jedna však nevyzerala ako koč bohatej ženy. Pán Grice však pôsobil spokojne a ukázal na ten bližší. Očakáva vás. Ak vám slečna Eltorpová sama neotvorí dvere, neváhajte to urobiť vy. Chce vám niečo dôležité povedať. Slečna Oliverová sa prekvapene pozrela, no bez váhania poslúchla. Pridržiavajúca kamenného zábradlia pomaly schádzala po schodoch a pristúpila k drožke. Ja som ju sledovala z dverí domu a pán Grice z predsiene. Napokon vyzerala situácia úplne obyčajne, no podľa výrazu na jeho tvári som pochopila, že od tejto chvíle závisí niečo veľmi podstatné. Skôr než som si stihla uvedomiť, čo sa presne deje, slečna Oliverová prudko cúvla od dverí drožky a povedala rozpačitým hlasom. V drožke je nejaký pán, museli ste sa pomýliť. Pán Grice, ktorý očividne očakával iný výsledok svojej lsti, na chvíľu zaváhal a ja som mala pocit, že ju v tej chvíli prečítal ako otvorenú knihu. Potom odvetil odľahčene. Pomýlil som sa, hej? Možno. Pozrite sa teda do druhého koča, dieťa moje. Bez váhania sa otočila, aby ho poslúchla a ja som sa otočila tiež. Teraz som už chápala, o čo v tom pláne ide. A cítila som, že emócia, ktorú neprejavila pri prvej drožke, sa možno naplno prejaví pri otvorení tej druhej. O to viac som si tým bola istá, keďže postava slečny Eltorpovej bola v tej chvíli celkom zreteľne viditeľná. Nie v drožke, ku ktorej sa slečna Oliverová blížila, ale v elegantnom otvorenom koči, ktorý práve odbočoval za roh. Moje očakávania sa naplnili. Len čo nešťastné dievča otvorilo dvere druhej drožky,
Celá sa tak roztriasla, že som si myslela, že sa zrúti na chodník. No vzchopila sa. S vypätím síl sa narovnala a v náhlom záblesku potláčaného hnevu skočila dnu a prudko za sebou zabuchla dvere. Práve vo chvíli, keď sa prvá drožka pohla, aby uvoľnila miesto koču slečny Eltorpovej. Uniklo z úst pána Grycea v tóne, v ktorom znelo toľko rôznych emócií, že som len s námahou odolala nutkaniu zbehnúť dolu schodmi a sama sa pozrieť, kto sedí v drožke, do ktorej sa moja bývalá pacientka tak náhle vrhla. No keď som zazrela slečnu Eltorpovú, ako jej oddaný snúbenec pomáha vystúpiť, rýchlo som sa spamätala a uvedomila si, v akej zvláštnej situácii sa nachádzam na prahu jej domu. Potlačila som teda prvý impuls a namiesto toho som sa sústredila na to, ako sa ospravedlniť. K tým ospravedlneniam však nikdy nedošlo. Pán Gryce so svojou neomylnou taktnosťou, ktorú prejavuje vo všetkých vážnych chvíľach, ma zachránil a svojou duchaprítomnosťou odvrátil pozornosť slečny Eltorpovej tak, že si vôbec nevšimla, že práve prerušila udalosť, ktorá mohla mať nemalý význam. Medzi tým sa drožka so slečnou Oliverovou na pokyn opatrného detektíva pohla a nasledovala tú prvú. Mne zostala len sporná útecha, keď som sledovala, ako obe odchádzajú dolu ulicou. Bez toho, aby som sa dozvedela ich tajomstvo. Pohľad pána Stonea, ktorý práve sprevádzal slečnu Eltorpovú po schodoch, prerušil Gryceovú reč. A o pár minút som sa už musela rozlúčiť, hoci som dúfala, že sa tomu vyhnem a odídem ešte počas neprítomnosti hostiteľky. O chvíľu som už kráčala dolu ulicou v smere, ktorým sa vydali obe drožky a všimla som si, že jedna z nich zastala len pár krokov od rohu. Hoci som na svoj vek dosť svižná, pán Gryce ma predbehol. Keď som zrýchlila, rozbehol sa celkom ako mladý chlapec a bez jediného slova vysvetlenia či ohľadu na to, že medzi nami existuje tichá dohoda, vyskočil do drožky, ku ktorej som práve mierila a odišiel. Ešte som však stihla zazrieť sivé šaty slečny Oliverovej vo vnútri. Nechcela som sa dať tým mužom zahambiť a tak som sa obrátila a vydala sa za druhou drožkou. Blížila sa k rušnej časti ulice a po chvíli zastala len pár metrov od obrubníka. To bola príležitosť, ktorú som si nemohla nechať ujsť. Bez váhania a bez ohľadu na následky som pristúpila k napoli otvorenému oknu a pozrela dnu. Sedel tam jediný človek, Franklin Van Burnham. Čo som si z toho mala vyvodiť? Že v druhom koči sedel Howard a že pán Gryce už teraz presne vedel, s ktorým z týchto dvoch bratov súvisia spomienky slečny Oliverovej. Tak, ako sme sa dozvedeli, slečna Butterworthová zničila Gryceovú teóriu a namiesto Franklina označila ako kľúčovú postavu ženu, Ruth Oliverovú, ktorej výpoveď má teraz rozhodnúť, čo sa v dome Van Burnhamovcov naozaj stalo. Predtým, než vám poviem, čo sa bude diať v ďalšej časti, krátko vo vlastnej veci. Ak si chcete vypočuť knižné poklady bez reklamy o deň skôr a s bonusmi, pozrite si môj klub na Hero Hero. V popise epizódy nájdete aj možnosti jednorázovej podpory cez PayPal. A samozrejme na YouTube, Spotify a ďalších platformách pokračujeme ako doteraz. V ďalšej časti Ruth Oliverová najskôr mlčí a potom žiada od polície 2 týždne. A nikto netuší, na čo ich potrebuje. Polícia jej dáva čas a slečna Butterworthová tuší, že dievča sa chystá na krok, z ktorého niet návratu. Každý jej pohyb, každý detail má zrazu význam. Mladá žena má plán. Každým dňom sa napätie zhusťuje, detaily sa začínajú spájať. A keď sa všetko začne zbiehať do jedného dňa, celý prípad sa zlomí. Myslím, že to určite nechcete premeškať. Počujeme sa opäť o týždeň. Nezabudnite si zapnúť odber a dovtedy sa majte bystro ako detektív Gryce, neústupne ako slečna Butterworthová a trpezlivo ako čitateľ, ktorý vie, že rozuzlenie stojí za čakanie. Alebo jednoducho tak, ako máte svoje knihy najradšej.